Travis. Chcem ho ich ostrihnúť, nepáči sa mi jeho pokožka tváre, je jak černý cigány chuj. Oni z klipu zábery nemôžu použiť tiež, nemôžu použiť. Keď on hovorí, že nie som dobrý, ja mám dredy a kurím. Nikto nevie, že som Wiz Khalifa, ja som Palifa. Bielý blondiak nebudem, lebo ja som rapper. Chodím za green screenom, neviem nič robiť, len rukami tak zahadzovať. Master, daj mi, lebo to bez toho znie trochu zle. Oni hovoria, ja som iný trochu. Nemusíš hovoriť, do koši chodím peši. Ja chodím peši aj do roboty, lebo nemám žiadnu, ale preto do Lidla idem s ním. Som ticho zas, autička nemáme vôbec požičané. Tento klavír vôbec nie je z Elektra, lebo mám ho od Travisa a on ho mi predal. On mi ho predal. Buď ticho, buď ticho. Auta. Auto som chcel už 2 roky dozadu, no neviem. Nič nebolo ľahké, ale robota 300 plat nie je ľahké. Bracho, poviem ti, že 200 eur z toho 100 dať na mamu je ťažké. Chodím do roboty sám preto, lebo nikto ma nepozná, mám iba Feliciu a preto chodím sám do roboty na nej. Všetci majú lepšie auta, len ja mám požičané. Na tento klip som sporil 12 rokov, aj tak bude 10 000 videní, z toho mám možno tak 10 eur, tak díky moc, díky, že nie som vôbec slavný, mami.